Prečo považujem ja za veľmi kľúčovú vlastnosť hovoriť nie v biznise a celkovo v živote, vtedy, keď to človek necíti, alebo keď si chce stať za tým svojím, nenechať sa nejako len zlákať, alebo by som povedal externými okolnostiami donútiť do toho, aby povedal áno. Mne sa toto krásne ukázalo na jednom príklade z minulého roku, kedy sme vo väčšom sa začali venovať náboru klientov na Slovensku na segment reklamy o fotovoltike. Dostali sme vyplnený formulár, myslím, že to bol január začiatku minulého roku, nebudem menovať, mal záujem o reklamu. Predstavil som mu na cenový model, ktorý bol asi na polovičných cenách, možno ešte menej, na 40% cien, čo si pýtame dnes od nových klientov. Jemu sa to zdalo stále veľa, dokonca chcela, aby sme mu preplácali kampaň, čo jednoducho na začiatku sme to robili, ale nakoniec sme prišli, že to je neudržateľný model. Preto sme to okamžite rýchlo zmenili a jednoducho sme začali trvať na tom, že tak to jednoducho nepôjde ďalej a tým štýlom by sme nezarobili ani na suchý chleba a mohli ísť radšej vykladať rožky do Teska. Čiže ten klient nám dal jeho návrh, ktorý bol bez setup fee, bolo to dokonca s preplacaním kampane a bolo to taká suma, ktorú sme v ten moment brali ako kokos, úplne sme boli z toho hotoví, že dokáže na toľko to niekto zaplatiť za reálnu montáž, ale popri tom dneska tá suma je, ako hovorím, 40% z toho, čo si pýtame, čiže tá suma tiež nebola nejaká horibilná, avšak on trval na svojom. Ja som povedal nie, rozhodli sme sa proste s ním ísť do spolupráce, pretože by to dehonestovalo hodnotu našej služby a voči iným klientom by mi to prišlo neférové.